No. A s Mikim si sa bavil. Keby si mal urobiť jemu nejakú akože psychoanalýzu, tak aký si mal z neho akože pocit, že čo je on za človeka, alebo že čo je jeho problém, alebo čo? Až takto hlboko som nešiel, iba som cítil tú energiu tak ako prirodzene, jak to máme, keď vedľa niekoho sedíš. Zrazu sedíš vedľa neho a úplne cítiš tú energiu, že tak som to akože bral, že som pozeral, že na jeho ruky, že jak sú veľké, malé, že s týmito rukami, že vedel, že zabiť človeka, vieš. No a jediné, čo si zobral od toho Mikio, že keď som vedľa neho sedel, tú energiu, vieš, že som videl akože zblízka. Bola nejaká vec, čo ťa extrémne prekvapila, keď si ho stretol akože fyzicky? Chcel som, že vyšší. Že bol nízky? No nebol taký, vieš, lebo televízia zväčšuje, vieš. Mal som akože tam veľké halúze, že keď som tam bol, že vnútri, že keď sa niečo stane, že jak by sme sa ubránili, vieš. Keby teraz sa tam pobijete, že vy traja proti 7 doživoťakom, tak keby išiel by si do toho, že bol by si taký... Jasné, kámo, však tam ti ide o život. Takže by som išiel asi po tých najsilnejších. Že by si najbal Mikimu. Čo? Že by si najbal Mikimu. A tak